Prečo toto nedá každý? Ahoj, moje meno je Milan Vaško, som online mentor a expert na sociálne siete. A v tomto krátkom videu chcem s vami zdieľať to, prečo to jednoducho nedá každý. Takže prečo toto nedá každý? A prečo každý človek je posratý? A prečo väčšina ľudí je posratých? Zobrať telefón a takto začať na tom telefóne vysielať naživo na akejkoľvek sociálnej sieti. A chcem ti povedať, že ani ja som nebol iný, ja som takisto človek, takýto istý som bol aj ja a mal som obrovský strach a bol som totálne vysratý a posratý zo života, keď som začínal. A v tých začiatkoch, lepšie povedané, to tak bolo asi celý život, akože všetko možné by som bol dal všetko by som prezdielal, dal by som tam akúkoľvek peknú grafiku, video, ale keď som tam mal dať to selfie seba, alebo nedaj Bože natočiť seba nejaké video a ísť live, tak to bolo niečo nemysliteľné. A prečo je to tak teraz? Dovol mi sa nad tým zamyslieť. Preto, lebo škola, lebo bývalý režim, lebo sme tak boli vychovaní, lebo učitelia v škole, alebo naši rodičia. Jednoducho sme všetci len tak v pozadí, v úzadí, OK, ale keď máme niečo takéto urobiť, tak sme z toho úplne vysratí. A mňa teda v roku 2013 vykradli a dostal som sa vďaka tomu, že som začal chodiť na tréningy osobnostného rozvoja na jeden seminár, kde som našiel môjho mentora Johna a vtedy, napriek tomu, že som nemal peniaze, tak som sa rozhodol nie rozumom, ale intuitívne. Proste som povedal, že to chcem, že toto potrebujem, toto je jediné v živote, čo mi dokáže pomôcť. A ani neviem, ako som zohnal tých 12 000 libier, pretože pre mňa, keď som bol vykradnutý, nemal som ani fuka, to bolo nemysliteľné. Ale ja som jednoducho sa rozhodol a teda som to dal. Chcem s vami zdieľať teraz v tomto videu, že napriek tomu, že toto všetko bolo, tak som sa rozhodol. A bol som v tom mentoringu, pamätám si, keď som dostal prvú úlohu v mentoringu, alebo jednu z tých prvých úloh, vieš čo, Milan, treba zobrať telefón, kliknúť na Facebook. Na Facebooku je také tlačítko. Väčšina z vás to pozná. To tlačítko je presne tak, sa tu volá. Je to tu do dnešného dňa, že živé video. Keď klikneš na to živé video, tak to tam vidíš. A je tam, že vysielať naživo. Toto bola domáca úloha. A ja si vtedy hovorím, Páne Bože, to ja nemôžem. Ja nemôžem vysielať naživo. Pozri sa, jak vyzerám. Mám medzeru medzi zubami, som plešatý, som starý, som pekný, ten hlas môj, to je katastrofa a toto všetko mi bežalo v hlave. A toto je to, čo som zvedavý, dajte mi prosím vás dolu do komentára vedieť, že ako to máte vy, či je to aj u vás tak. Či aj vy s tým bojujete. Alebo možno mi dajte nejaký lepší návod, ako to urobiť tak, aby to bolo v pohode, za čo vopred ďakujem. No a ja teda som si povedal, že nebudem vysielať naživo. Tak som zobral telefón, zavolal som Johnovi, hovorím, John, ahoj, prosím ťa, mám takýto problém. Ja nemôžem splniť túto domácu úlohu, nemôžem vysielať naživo, pretože som takýto, není som pekný a blablabla blbosti, áno. A on mi na to odpovedal. OK, Milan, takže keď nemôžeš vysielať naživo, jednoznačne je to úloha, je to dôležité, tak to musí urobiť niekto druhý za teba. Tak keď chceš, to urobím za teba, alebo si nájdi niekoho, ale chcem, aby si mi zaplatil 5 000 eur. A vtedy ja hovorím, že ty kokos, kde by som zobral 5 000 eur, veď som bol vykradnutý, ledva som dal toto dokopy a teraz, tak to asi nie. Hovorí, no tak najlepšie urobíš to, keď skončíme, hneď okamžite zober telefón do ruky, klikni tam na to tlačítko vysielať naživo a jednoducho vysielaj naživo. Inak sa to nenaučíš. Tak samozrejme, čo som mal? Akékoľvek strachy, čo bolo vo mne, všetko som zahodil a teraz mi daj prosím ťa do komentára, či ty to tak máš, že keď si vysratý, keď máš strachy, keď nevieš čo urobiť, že proste, že wow, že ty kokos, toto nedám, toto nemôžem dať, že panický strach úplne, alebo máš nejaký stres. Ako to urobíš? No tak ja som jednoducho si vybral tú možnosť, že peniaze nemám, tak som klikol na tlačítko a začal som vysielať. Napriek tomu, že to video bolo hrozné, ani neviem, čo som tam rozprával, úplne som bol zhrozený, že som tam videl, že tam bolo 10, 20, 30, 40, 50 ľudí pozeralo, že vysielam naživo na Facebooku. Teraz ma tam niektorí začali ešte hejtovať, že bol som vo fitku, že ako vyzerá taký tučný vo fitku a toto a krížom krážom. Jednoducho bol som rozhodnutý, dal som to
počúval som toho môjho mentora a za to som dnes veľmi vďačný, pretože vďaka tejto veci som dnes tam, kde som. No a na záver tohto videa, v ktorom som chcel s tebou zdieľať, a respektíve stále tu znie tá otázka, čo urobiť a prečo to väčšina ľudí nedá, napíš prosím dolu do komentára, tak nakoniec chcem povedať jedno, že našiel som vášeň v online biznise, našiel som vášeň v tomto, čo robím, som v tom dobrý, dokážem pomôcť, pokiaľ potrebuješ pomôcť, tak ti dokážem jednoducho a naučím ťa a pomôžem ti, aby si nemala problém zobrať telefón a takto vysielať naživo alebo robiť videá. Stačí, keď ma budeš sledovať a keď si dohodneš 15-minútovú konzultáciu zadarmo, tu dolu v popise tohto videa zdieľam link, kde stačí, keď na ňo klikneš, vybereš si termín, dohodneme si 15 minút, kde sa pobavíme o tom, ako ti dokážem pomôcť. Ďakujem veľmi pekne za to, že sledujete tieto videá. Keď sa vám toto video páčilo, prosím vás, dajte tam like, dajte tam srdiečko, záleží podľa toho, na ktorej sociálnej sieti. Napíšte tam komentár, za čo vopred veľmi pekne ďakujem, pretože vďaka tomuto, keď toto urobíte, tak toto video bude vidieť viacej ľudí. Na záver, pokiaľ vás toto zaujíma, tak určite kliknite na tlačítko odoberať. Budem pre vás aj naďalej tvoriť takéto podobné videá. Veľmi pekne ďakujem a prajem veľa úspechov. Ďakujem krásne za pochvalu, veľmi si to vážim. No a musím povedať, že už o to viac, pretože ty si bol úplne na začiatku, keď som začala s tým onlineom. A ty si ma učil tieto veci, napríklad aj to, ako výjsť na ten obraz a nehanbiť sa, alebo teda ako nájsť tú odvahu a takto sa s vami rozprávať. Takže Milan, ďakujem ti krásne, ak by ste niekto potrebovali, tak ja túto označím, pretože Milan vás vie naučiť o sociálnych sieťach veľmi veľa vecí. Ja sama som sa u neho učila, takže veľmi si to vážim a takúto pochvalu od môjho učiteľa. Ďakujem.